S ešte väčšou účasťou ako minulý rok Mládežnícky parlament zorganizoval druhý ročník lampionového sprievodu v maskách. Takže tento ročník druhý, sme sa snažili to urobiť trošku inak, hlavne čo sa týka tých aktivít a samotného odmeňovania masiek. Ale v podstate zostalo všetko rovnako, s tým, že sme sa hneď na začiatku pomýlili, pretože sme to posunuli o 6 dní a tým pádom sme minuli ten presun, teda posun času. Takže museli sme počkať nejakú tú pol hodinu, kým sme sa vôbec pohli od kultúrneho domu, pretože ešte bolo svetlo. A museli sme počkať na mestských policajtov, tí si zrovna menili služby. Takže bolo to také, že ľudia museli čakať trošku dlhšie, ale vôbec to nevadilo. Mládežníci využili toto čakanie na vyhodnotenie masiek. Najkrajšie ocenili hneď v niekoľkých kategóriách. Z detí to boli chlapčenská a dievčenská maska a z dospelých to boli dve rodinné masky. No my sme to tak spolu s Miškou vymysleli, že by to bolo celkom fajn, keby sme išli a už sme sa potom tak dohodli všetci spoločne, že by to bolo dobre. Ako dlho vám trvalo ten nápad vôbec vás to, ako vás to napadlo? No nás to napadlo minulý týždeň, že by sme mohli za masky a mňa napadlo, že nás je tak veľa, že by sme mohli za jednom z ovcov. No a hneď sme sa s Miškou chytili, že to by bolo super, tak sme všetky ho volali a všetci, že super, že ideme a už to bolo. Čo ste vy za maska? Neviem. Boj. Nebojte sa sám seba? Nie. A neboja sa vás iní? Boja. A ako dlho trvala príprava tejto masky? 3 minúty. Som taká múmia, čo dostala veľa rán. A koho to napadlo, že budeš takouto maskou? Mamu. A kto ti pomáhal so stylingom? Mama a ja. A aká si ty maska? Princezná listová taká. Listová princezná? Alebo jesená víla? Mhm. Uh-huh. Tak čo? Jesená víla. Mhm. Uh-huh. A kto ti pomáhal s týmto kostýmom? Mamina. A koho to napadlo, že budeš takouto maskou? Maminu. Pekných masiek bolo ešte neúrekom. Niektoré viac, iné menej nápadité. Samozrejme, deckám sa rátalo aj to, že vôbec mohli byť večer po tme vonku. Trasa bola klasická, od kultúrneho domu, popri pošte, cez sídlisko a späť. A som Rúženka. A prečo si sem prišla? Lebo som sem chcela ísť. Ja som zubná víla. A koho to bol nápad, že budeš zubnou vílou? Mňa to napadlo. Som netopierna žena. A kto ti pomáhal s maskou? Maminka. A koho to bol nápad? Maminky. A ako dlho vám to trvalo? Neviem. Aká si ty maska? Bratranec Id. A koho toto bol nápad, že budeš takouto maskou? Mojou mamou a mojho otca. A ako dlho vám to trvalo spraviť sa takouto peknou maskou? Asi nejaké 3 dní alebo tak dáčo. A nebojíš sa sám seba? Ani nikoho iného z týchto masiek sa nebojíš? Po návrate všetkých v kultúrnom dome čakal ohňostroj a bosorácky čaj. V parku zase mládežníci pre deti pripravili rôzne súťaže. Takže program pozostával rovnako, ktoré sme mali 4, ale nakoniec tá štvrtá trošku zlyhala. To máme tiež takú výčitku, sami sebe sme si dali do budúceho roka, ale zostali aktivity, taktiež aj park zostal vysvietený a v podstate to isté, čarodenícky čaj a teraz premietame rozprávku Spievaj a opäť pre tých starších je horor prichystaný, takže majú sa všetci na čo tešiť. Aj sa tešili a o obidva filmy bol aj záujem. Celé to trvalo skoro do 23. hodiny. No a mládežníci ešte pre tento rok nekončia. Takže tento rok už sme v podstate spravili všetky podujatia, ktoré sme chceli, aj sme trošku už unavení z toho, pretože to robíme vo voľnom čase, ale dúfame, že ešte sa nám možno podarí niečo spraviť v decembri, nejaké možno premietanie ešte nejaké tematické pre deti a možno niečo ešte pre tých starších, ale uvidíme fakt, pretože už si to musíme premyslieť, aby nám to časovo vychádzalo, keďže už máme teraz veľa povinností každý. Tak snáď sa podarí, a hlavne musíme plánovať ples novoročný, ktorý je hneď v januári 17. Takže s tým budeme mať veľmi veľa roboty.